večer. Čo sa nachádzame ako vlaková stanica Michalovce. Podľa našej informácie, že tu ako ani bezdomovci nemôžu chodívať. Tu ako máme chránený pod vlakovou stanicou železničná stanica, policajná stanica, ako policajti tu chodia každý 24 hodín. Však informácie práve budú. Práve tu vystanovali stánky, tam obchodné centrum aj vecka. Poďme ďalej. Čo sa bude stýkať od toho, my tu budeme ako 24 hodiny a práve nám pôjde ako 19:50 ako smer Praha na dráži. Podľa našej informácie, že to je ako nádherné mesto. Ešte nám budeme stýkať normálne, ako vidíte, zrobili aj autobusovú stanicu. Poďte za mnou. No ako vidíte tu práve, tu je autobus, normálne, no a stanica je tu urobená. Normálne ako vidíte, tu sú taxikári, svietelka, normálne, tu ich môžeme ako chváliť Michalovec zo východného Slovenska, Jozef Bačo a Robert Balov, ktorý si ja vevo.